Vítajte v Taliansku, v krajine s povestným životným štýlom, kuchyňou, znamenitými vínami a architektúrou. Gorícia sa nachádza asi 100 kilometrov od Benátok. Kristýna tu žije už 2 mesiace. Je z Litvy a dlho snívala o tom, že sem príde. Patrí medzi účastníkov iniciatívy Tvoje prvé zamestnanie v zahraničí. Táto iniciatíva, ktorú realizuje Európska komisia, priviedla Kristýnu z Kaunasu cez Brusel až do Gorície. We talk very often about a European Union in which people can travel, work wherever they want. But we see that in reality, that opportunity is not really taken up very much. Less than 2% of Europeans work in another country than their own. Poslaním celoeurópskej služby zamestnanosti EURES je vytvárať priaznivé podmienky pre zvyšovanie mobility pracovníkov v Európskej únii. Dnes ráno má Kristýna stretnutie s poradkyňou siete EURES. Do Talianska sa jej podarilo prísť aj vďaka tejto iniciatíve, ale predovšetkým zásluhou odporúčaní svojej poradkyne. Non è stato molto semplice riuscire a trovare un'azienda che capisse che assumendo un tirocinante da un paese estero avesse un valore aggiunto per la propria azienda. Kristýna má dva diplomy. Jeden z anglickej filológie a druhý zo sociológie. V Litve vyučovala angličtinu. Presťahovaním do Talianska na 6 mesiacov sa rozhodla pre inú profesionálnu orientáciu. Man Lietuvoje buvo per mažai erdvės. Aš norėjau kažko daugiau, kadangi žinojau kalbas, turėjau patirties, turėjau išsilavinimą. Ir pagalvojau, kodėlgi ne, juk aš turiu visas tinkamas kortas dirbti užsienyje. Kristýna dnes pracuje v oblasti ľudských zdrojov a rozvoja nových trhov pre spoločnosť Minerva, ktorá sa zaoberá facility managementom. Jej pobyt v Gorici je prospešný pre ňu aj pre spoločnosť. Elena, aj un minuto per me? Sì. Va bene. Ok. Appunto, avere una persona come Cristina è importante per Minerva per poter conoscere meglio nuove culture, per poter conoscere meglio nuove nazioni, per poter sviluppare con maggior conoscenza nuovi mercati. Dnes popoludní Kristýna s nadšením stanovuje základy vnútornej komunikácie v spoločnosti. Prezentácia je v taliančine. V prvom rade ide o motivovanie zamestnancov v spoločnosti, ktorá ich zamestnáva vyše 450. Sapere le lingue straniere è essenziale. Nel mio caso, in Italia, se non conosci l'italiano, non hai l'opportunità di lavorare. Pracovný deň sa končí. Kristýna je na prehliadke zámku jej obľúbeného miesta v Gorícii. Práca v inej krajine totiž znamená najmä spoznávanie tamojšieho života a na to potrebujete ten správny spôsob myslenia. Tu turi pradieti viską nuo nulio. Tai yra visiškai naujas gyvenimas. Aišku, patirtis yra neįkainojamas dalykas. Ir aš manau, kad jeigu tu nori dirbti užsienyje ir nori matyti toliau savo nosies, tu turi būti šiek tiek kitoks. Tavo mentalitetas turi būti kitoks. Hoci jej trvalo niekoľko týždňov prispôsobiť sa, Kristýna sa dnes cíti šťastná a v Gorícii si našla svoje miesto. Dnes večer ide s niekoľkými kolegami na večeru do reštaurácie. Kristýna už myslí na budúcnosť a po skončení 6-mesačnej zmluvy plánuje ostať v Taliansku. Ako sa hovorí, domov je tam, kde je vaše srdce. EURES. Práca v Európe.